Takže dobrý deň, dneska vás vítam pri novom videu, keďže minulé video sa vám páčilo. Dneska sa pokúsime, viete čo v minulej časti sme vraveli, že sa dá detko nakopírovať. Pokúsime sa to spraviť. A čau Marko. Dobrý deň, čau. Tak a my budeme teda skúsiť zabiť deduška. Dneska tak sa pokúsime utiecť dverami. Tak a dúfam, že nezomrem v 5 sekundách, lebo minule som nezomrel, chvála Bohu. A tak potom. Takže mohli by sme skúsiť nakopírovať deduška teda a utiecť dverami. Takže poďme na to. Dobre, čo bude v týchto šuflíkoch? Wrench. OK, hodí sa, ale nejdeme utekať. Tadiaľ cez loď. Takže, Marko, kde je deduško? Neviem. Fakt. Zase v 20 sekundách ty vole zomrem. No dobre, poďme na to. Takže ideme hore. Poď. Ideme. Dobre, sme hore. Marko, našiel si niečo? Nie. Dobre, poďme. A čo ideš hľadať? Aha, tu je fúzka. Hľadaj brokovnicu. Hádam kľúč od brokovnice, nie? Dobre. Aha, elektrogun. Ako sa sem dostala? No dobre. Poďme. Kde je detko? Neviem. Dobre, poďme. Kľud, Marko. No, dobre, poďme. A dúfam, že sa máte dobre. Aha, detko. Pomoc, Marko, zabij ho. Deduška, zabij ho. Prosím, Marko. Zamknuté. Marko. Trhám pod posteľ. Dobre, není tu. Nice. Čo je tu? Jasné, kľúčka od dverí. Ok, tá sa nám hodí, lebo ideme utekať cez dvere. Poďme. Tak, otvárame dvierka. Detko je stále mŕtvý. Pum. Tam nič není asi. Dobre, poďme dolu. Takže dáme kľúčku sem. Ak sa vám videa s mojim bratom a s Granny páčia, tak dajte like a do komentárov napíšte, či chcete aj videa z Robloxu. Všetky návrhy sa mi budú hodiť. Ďakujem. Takže poďme wrenchom, ideme padnúť toto. U Angie bude určite niečo dobré. Čo myslíš, Marko? Toto? Myslím, že hej. Tak to je možno dobré. tam bude páčidlo. No, to by mohlo byť veľmi dobré, keby tam bolo páčidlo. Ale nemyslím si, že tam bude páčidlo, ale OK. Tak, toto dáme dolu. Bum. Dobre. Zahodíme, nie nám to už k ničomu. Hore. No tak. Dobre, takže kde môže byť detko? Nevieš, kde je detko? Nie je. Dobre. Pozeráme. Dobre. Hop. Je tam páčidlo? Áno. Nice. Dobre, ja zoberiem páčidlo a ty nás budeš brániť. No tak super. Teraz nás budem brániť akože ja. Ja neviem strieľať. No dobre, tak zoberiem ja. No halo, však ja mám stále zbraň. No dobre, musíme si to vymeniť. Halo, Marko, Dobre. Dobre. Marko, pozeraj sa sem. Dobre, poďme. Ideme zabiť deduška. Ale ja to nechcem spraviť. Ja neviem strieľať, už som to vravel. To je mi jedno. Mne je to jedno, najradšej by som ťa zastrelil. No, dobre.
Poď, vymeníme si to. Prečo? No tak, ja si to chcem vymeniť. No tak, vymeň mi to. Marko. Dobre. Díky. No. OK. Dobre. Poďme. Dobre, zabiť deduška. Dobre. Dobre, ja ťa kryjem zozadu, páčidlom ho zabijem. Dobre, kryjem ťa. Ja to otvorím. Dobre. Kryjem ťa. Dobre, poďme dole. Inak keby čo, detko sa nedá zabiť páčidlom. Dobre. Blokuj dvere. Nehovor furt dobre. OK. Dobre. Máme brokovničný klíč. Je môj. Nie, Marko, daj mi tú zbraň. Daj mi ten kľúč od pištole zbrane, či čo to je. Prosím, daj mi ho. Ja to nechcem. Prosím, daj mi ho. No, díky. Marko. No, dobre, poďme. Zabiť deduška. Dobre. Ale najprv ho musím nájsť. No však práve. Kde je? Zatiaľ neviem. Je v kúpeľni. Dobre, idem ho zastreliť. Dobre. Dobre. Tu máš No, ty zastreľ ho. krteček. No, dobre. Chudák jeho hlava. Dobre, zoberieme tento. Ja, moja brokovnica. Moja, daj mi ju. Nie, on mi ukradol. Marko. Nekradni mi brokovnicu. Dobre, čo je tu? Čo je tu otvorené? Nespomínam si, že by som tu bol. Bože môj. Prepačte inak za pozadie, lebo je to moja chyba. Dobre, poďme ďalej. Dobre, máme tu tento hangwheel a ideme ho dať dolu. Inak môj brat tak už asi nebude znieť, lebo je preč, ale budeme spolu natáčať ďalej, ak bude viac lajkov ako jeden. Dobre, poďme na to. Tak. Hore. Dobre, toto sme dali. Teraz nájsť cutting piece. Tými odrežeme vlastne tie kábliky. Tak, sieťka dolu. Kľak, tak. Zoberieme. Odstrihneme to. Už žije vôbec deduško? Neviem, asi hej. No dobre, toto odstrihneme. No vlastne niekedy tu bude znieť, ale ako kedy. Dobre, ideme oslobodiť toho Drákulu. On sa Jano v tejto hre je Drákula. Čo je tu? Nič. Bože. No dobre, poďme. Dobre, Marko. Otvor to. Čo je tu? No, nič. No. Takže... A nemáme fiusku. Marko? No, dobre. Nemáme fiusku. Dobre, otvor to. Dobre. Toto... Štík. Ahoj, Drákula. No, helikopterky, no tak to je nám k ničomu. Dobre, toto zahodíme. Dobre, ešte nezahodíme. Alebo zahodíme. Asi nezahodíme. Tak. Nie, nič tu není. Dobre. Takže... Stále nemáme fiusku. Áno, Marko, stále nemáme fiusku. No a... Dobre. Toto zavriem. Ja som zabugol, Marko, ja som zabugol. Blbá lampa. Dobre, detko je mŕtvý. Máme pokoj na 90 sekúnd. A ideme dolu. Myslím, že tu máme... Áno, už som tu dal kľúčku. Neviem, kedy som ju tam dal. Marko, ty si tam dal kľúčku? Ty si ju tam dal. A kedy? Nie, ja som ju tam nedával, to si bol ty. To si bol ty, Šrek. Aha, vlastne... Áno, asi. Dobre, už si nepamätám. Dobre, toto otvoríme.
nič. Bum. Bum. To máme hotové. Ešte potrebujeme kľúčik od dverí, padlock key. Dobre, takže je možné v tejto bedne, lebo ešte som ju neotváral. Strašne otvor sa. Padlock key, môj. Dobre, takže pokúsime sa ešte teda zastreliť deduška brokovnicou, namnožiť ho, ak to stihneme vo videu. Dúfam, že áno, lebo chcem, aby ste to videli. Myslím, že deduško je na kauči. Marko, je deduško na kauči? Áno. Dobre. Tak ja ho idem teda zagranátovať doslova. A kde je fúzka? Nevieš, kde je manuál. fúzka? No je nám k ničomu, ale... No dobre, no ale kde je? Ty chceš vedieť, kde je fúzka? Na klavíri. Áno. Tak najprv sa na to pýtaš a potom to vieš. Dobre. Tak a kde si? Dobre. Kde si, Marko? Tak nič. Tak neviem, kde si. Dobre. Ready? No tak nejdem tam. Nechce sa mi. Poďme. Máš tu fúzku? Áno. Dobre, tak poď sem. Rýchlo. Dobre, už idem. Dobre, idem ti pomôcť. Kde si? Idem pre ňu. Dobre. Dolu. Není tu fúzka. Je tu shotguna. Deduška je Tak. Mali sme ho odpaliť granátom, ale asi to nestihneme. Dobre. Poďme. Dobre. Tak, poďme hore. Tak, dobre. Sme hore. A ideme zobrať fúzku. Marko, čo sa ti stalo? Zomrel som. Jaj, škoda teba. Vôbec to není škoda, pšt. Dobre, ideme deduška odpaliť granátom. Tak, dobre, fúzku dáme sem. Dobre, môžeme prejsť. Tunak sú granáty v takýchto krabičkách. Zoberieme jeden granát a hodíme ho po deduškovi. Spí deduško? Na gauči? Áno. Fakt. Nie. Som si myslel. Dobre, tunak potom utečieme, ale najprv ideme zabiť deduška, teda ho rozmnožiť. Teda ho rozdvojiť, dá sa povedať. Deduško, ja ťa rozdvojím. Ešte mŕtvy. Dobre. Ušla nám jediná šanca, takže musíme to robiť zase odnova. Hop. No. A musím sa nehať zabiť, aby Marko mohol ožiť. No ale či to mám spraviť? Ako to mám... Dobre. Spravíme to granátom. No ale neviem, či to spravím. Neviem, či to chcem spraviť. Dobre, spravím to. No ale keď to spravím, tak potom bude už tretí deň, budeme mať krvavú obrazovku. To moc asi nechcem. Zahodiť alebo nezahodiť. No, neviem, či by som to mal spraviť. Marko, mal by som to spraviť? Čo? Zabiť sa granátom. Dobre, tak to asi spravím. Musíme ale najprv nájsť detko, alebo ho odpalím proste detka granátom hneď. To by bolo jednoduchšie. No, bolo by to jednoduchšie, že Marko? Áno.
No, bolo by to jednoduchšie, takže dúfam, že to bude fungovať. Utekaj. Bum. Dobre, žijem. Čo ma zabilo? WTF? Som mŕtvý. No, super. Aspoň žijeme obidvaja konečne. No jasné. Tak chcete. Dobre. Dobré ránko, už tretíkrát. A ideme. Alebo druhý? No, asi druhý. Dobre, tretí. Dobre, poďme hore. Marko, ty si tam, no tu si, dobrý. Dobre, zastrelíme toho starocha. A dneska ho asi nestihneme rozdvojiť. Možno v ďalšom videu. Ak bude aspoň 100 lajkov, tak ho v budúcom videu rozdvojíme. Že, Marko? Dobre. Poďme na to. Otvorené. Jupi. Dobre, ideme hore. Tak sme hore. Odhodíme. Tak, ideme sa dostať von. Toto som už otvoril. Takže, Marko, zober si granát. Možno ho ešte stihneme rozdvojiť. Takže, poď dolu. Chod dolu. Nechceš ísť? Marko. No ale musíš. Ja potrebujem, aby si išiel. No. Neviem. Dobre. No tak choď, Marko. Prečo si skočil dolu a išiel späť? A tu máš. Ja som slepec. To si. Dobre. Musíme ustúpiť. Možno nás nebude potom vidieť. A odíde a potom ho môžeme tejznúť. Teda zastreliť brokovnicou. Ujdi, choď preč, detko, choď preč. Choď preč, satán, vymýtam te. Nie. Zlý detko, choď preč. Marku. Choď preč, detko, choď preč, detko, choď preč, detko. Detko, to sa mi nepáči, ty si nejaký divný, nevrlý. Zloduch. Haló, detko, si v pohode? Dobre, už ide preč. Dobre, zoberieš brokovnicu a pôjdeš ho zabiť. Počkáme chvíľu, nech trochu odíde a potom ho zastrieľ. Čo najrýchlejšie. Choď pre brokovnicu. Choď. Haló. Dobre, ja zoberiem padloky, utečiem. A Marko, ty budeš potom hrať toho detka. No a potom ho vlastne. Dobre, choď. Ideš prvý. Dobre. Máš brokovnicu. Dobre. Dobre, už to pôjde. Kúkaj sa. No a detko je mŕtvý. Takže ideme. Dolu. Budeš hrať aj babičku. Dobre, toto otvárame. A tak som sa na to tešil. A ideme. Marko, ideš. Ty strážiš dušný. Dobre, musíme zdrhnúť. Zdrhaj. Dávaj, poďme. Zdrhaj. Ja ťa dostanem. Už mi nikdy neujdeš. Hihihi.